Ahojte všetci, ahojte milá skupinka. Ja vás srdečne vítam na tomto vysielaní zo záznamu, v ktorom si vypočujete skutočný príbeh, skutočné svedectvo mojej klientky Euky a aké výsledky jej priniesol protokol PSP pod mojim dohľadom v mojom mentoringu. Ale ešte predtým by som vás chcela srdečne pozvať do môjho nadchádzajúceho minikurzu, ktorý je ale určený len pre začiatočníkov. Čo to znamená? Je to pre tých, ktorí nemajú ešte dostatok informácií alebo žiadne ohľadne protokolu PSP, ktorým živočíšna stráva dáva zmysel, pretože majú už niečo doštudované, načítané, pozreté nejaké webináre a tak ďalej, ale nevedia, ako začať. Potrebujú ako keby doprovod krok za krokom, ako začať, ako si osvojiť základné princípy protizápalového stravovania. Alebo je to pre tých, ktorí naozaj nemajú žiadne vedomosti zatiaľ, je to pre nich úplná novinka, ale sa chcú jednoducho vyliečiť a uzdraviť. Práve pre vás, pre tých je tento minikurs, čiže link a vstup do nadchádzajúceho minikurzu, ktorý sa spustí v novembri, nájdete v komente pod touto udalosťou, teda pod vysielaním. Dobre, čiže potom, keď sa vrátite do skupinky, tak link do minikurzu nájdete v komentári pod udalosťou. A teraz vás už srdečne pozývam na vysielanie. Oprite sa, vyložte si nôžky, spravte si niečo pod zub a vypočujte si krásny príbeh Euky Šmitovej. Prajem príjemný večer. Ahojte. Ahojte všetci, pekne vítam. Náhodou máme dobrý čas, 7:09, aj s malými technickými ťažkosťami, ale hlavne, že sme tu. Takže dnešná moja hostka bude Euka Šmitová. Euka je absolventka taktiež jarného mentoring programu PSP, taktiež ako Stanka. Euka bola spolu v skupine so Stankou, skupine, ktorú sme sprevádzali. No, takže poďme na to, Evi, poďme hneď na to, aké boli teda začiatky, ako si sa o mne dozvedela, respektíve čo ťa motivovalo k tomu, aby si začala vlastne túto stravu, alebo možno tak priblížiť, že čo ti dávalo zmysel, hej? Čo ti dávalo zmysel vstúpiť vlastne do mentoring programu PSP? Ja už som v podstate bola taká, že mala som také symptómy, že vlasy mi začali vypadávať, hej, v tejto frontálnej časti. Uh, Celkové akože oslabenie vlasov som mala. Začala som mať sladkú chuť, Mhm. spojenú s reflux, hej. Áno. Ale tá sladká chuť po vyliečení, ako by teda, hej, lekárom, tá sladká chuť mi zostala, hej. Mhm. A ja som, taký diskomfort som proste v ústach cítila, hej, také štípkanie na jazyku, na podnebí. Takže takéto zvláštne veci sa diali, hemoroidy, zápcha, Mhm. pričom lekár mi radil, aby som jedla veľa vlákniny, veľa zeleniny, veľa Áno. pila, čo Áno. som aj teda robila, ale proste Áno. zápcha neprechádzala. Mhm. Hej, a tie hemoroidy v podstate, ten stupeň hemoroidov sa zhoršoval. Mhm. Hej. Takže to bolo takýto symptóm. Potom do toho ešte ma začal bolieť ľavý bedrový kĺb. Takže také veci sa diali, čo a stále niečo nové. Hej, ucho, Áno. Mhm. začala nej počuť. Takisto šumenie v uchu. Hej, a takéto nevysvetliteľné veci. Tak bola som vlastne u neurologičky a tá Áno. mi poradila, že protizápalové stravovanie, že si mám pozrieť. Super, A takýmto doktorka. spôsobom, áno, takýmto spôsobom som narazila vlastne na Facebooku Mhm. na teba, Áno. hej, a začala som si teda viacej pozerať tých vecí. Ty si tam dosť uverejňovala na tom Facebooku a proste tak som išla na tú tvoju stránku a ten tvoj príbeh ma dosť oslovil, hej, že ty v Mhm. podstate mladšia ešte odo mňa a proste také symptómy, čo si tam popisovala a plus, keď som si prečítala, že proste si akoby manželovi hovorila, že,
že by si predala aj majetok, len aby si bola áno, zdravá. To áno, proste muselo byť také silné, áno, že toto ma vlastne oslovilo. Hej, áno. že proste, že ja chcem to zmeniť, hej. Lebo toľko výživových doplnkov, čo som brala na vlasy, Aj toľko, ja. toľko peňazí, ja som chodila na mezoterapie, hej, a Mhm. kupovala som si, áno, akože kvázi lacnejšie, že balíček 5 ošetrení, že to bolo lacnejšie, ale to bolo 350 eur. Áno, Hej. áno, A proste každý mesiac, hej, áno, jedna mezoterapia. A áno. ja si hovorím, akože ja toto dokedy, hej, proste to Mhm. finančne bolo Áno, veľa peňazí. áno, Hej, že áno, toto nemôžem. Lokálne kortikoidy som mala, hej, áno, na túto frontálnu časť. O, lekárka mi predpísala, ako sa to volá? No proste nejaký liek, čo som si lokálne dávala do aplikovať. vlasov, Mhm. aplikovala, hej, ale jednoducho to bolo také, že pokiaľ to budem si dávať, tak tie vlasy budú OK. Keď to Áno, prestanem, tak proste zase sa to vráti, hej, že nebolo to riešenie na stálo, hej, že proste vedela som, že keď toto prestanem, tak jednoducho, hej, áno, áno, v podstate bola som u eh, lekárky, ktorá vlastne mi riešila to, že či mám autoimunitné ochorenie, hej, brala mi všetky možné krvné testy, mi robila a proste to autoimunitné ochorenie sa nepreukázalo. Čiže ona nepreukázal. Mhm. nebola v stave vydať nejaké kortikoidy vnútorne. Hej. Mhm. Ja som ani nebola akože nastavená, že by som ich brala, aj keby mi ich dala, ale proste chcela som odpoveď na moju otázku, že kde sa to vzalo, čo sa proste udialo v mojom tele, že proste tie vlasy takto Mhm. začali, hej, Áno, proste vypadávať. áno, Hej, aká že zhoda. vlastne to je alopécia, ktorá je nezvratná. Áno, áno. Aká zhoda náhod, že v tom jarnom mentoringu ste sa stretli dve aj so Stankou, ktorá prišla teda taktiež o vlasy. A áno, už si spomenula teda to autoimunitné ochorenie, alopecia, hej, ale v podstate ako hovorí, že ja som si myslela, že u teba sa potvrdila, hej, ale nakoniec sa u teba nepotvrdila, ale to je úplne jedno, dievčatá, pretože niekto má tie symptómy, hej, tej autoimunitnej choroby a nebude mať ako keby tie autoimunitné markery vysoké a môže mať napríklad len CRP mierne zvýšené, hej? A niekto nebude mať CRP mierne zvýšené, bude mať do 0,3, úplne že ukážkové, ale bude mať napríklad tie reumatické markery zvýšené, hej? Čiže je to naozaj také zvláštne, že nie vždy, keď človek že vy, lebo bolo to podobne aj u mňa. Ja som mala všetky výsledky dobre, ale ja som sa cítila pod psa. Hej, že ja som vlastne nemala tú odpoveď, čo mi je, hej, že proste psychika a teď, no proste, no hej, potom mi už človeku začne šíbať, hej, keď nemá odpovede a nevieš proste, že čo ti je. A súhlasím, ja som dávala dievčata 350, 400 eur mesačne na výživové doplnky a ten stav bol stále horší a horší, takže preto ma už nikto na svete nepresvedčí o tom, že, že výživové doplnky možno na nejaký čas vedia niečo poriešiť, ale určite nevyriešiť, hej, chronické stavy a už vôbec Áno, nie presne, zápaly. je to isté. Hej, hej, Áno, takže ja toľko peňazí, čo do výživových doplnkov išlo, plus čo mi lekárka predpísala vitamíny, áno, špeciálne na vlasy, potom áno, ďalšie vitamíny, potom kolagén, mhm, a neviem proste, čo všetko. Ja áno, som mala plnú skrinku proste vecí a ja áno, si hovorím, no tak toto, akože to kde? Hej, že áno, už zahrsť proste vitamínov, minerálov som brala. A jednoducho mám áno, pocit, že a áno, nič. A svrbenie pokožky stále, áno, áno, také akoby ihličkovanie, proste také čudné, hej, také áno, ihličkovanie, také nekomfort proste vo áno. vlasoch, hej. Áno, áno, lebo tá Takže prípustnosť tam stále bola, hej, čiže ten stav bol nemenný a nakoniec, keď ja som tiež našla riešenie, hej, vo forme tohto protokolu, tak našťastie som nemusela predať majetky. hej, Áno, stálo to.
stálo to nejaké peniaze. Jak som vám spomínala, že ja som absolvovala dvakrát ten program na klinike, pretože mne sa zdal veľmi krátky, bolo to len 2 týždne. Áno, a tiež ma to stalo proste stovky eur, ale oproti tomu, čo by som do dnešného dňa dala na tie výživové doplnky, to sa nedá porovnať, pretože dievčatá tu si vlastne, keď vstúpite do mentoringu, tu získate doživotné know-how. Hej? Čiže tu sa to naučíte a vy nebudete potrebovať proste výživové doplnky, vitamíny, hodziak, neuveriteľne vám to znie, ale proste nič nebudete potrebovať, lebo budete úplne, že top zdraví, tak ako ste to mohli počuť, hej, od Stanky, že naozaj sa cíti tisíckrát lepšie ako na biologickej liečbe, a kdežto mala všetky symptómy a napriek tomu ešte aj proste dávala do tela tú brutálnu chémiu, hej, čiže ono nepotrebujete predať majetky, ale áno, proste je to jednorázová investícia, hej, proste fakt s takým výsledkom, že vám z toho proste padne Áno, sa, treba presne. to zažiť. Presne tak. Ono to stojí za to. Ja takisto som veľmi rozmýšľala, že proste či dať do toho tie peňažky, Áno, ale naozaj to stojí za to. A manžel ma teda v tom veľmi podporil, áno, za ďakujeme čo mu. som mu veľmi vďačná. Áno, presne. A preto som sa rozhodla, pretože presvedčilo ma to, že 3 mesiace, proste Mhm, 3 mesiace vedenia, áno, hej, 3 ženami, tak toto áno, si hovorím, že toto proste je super. Čo sa áno, týka aj tých emócií, lebo ja som často riešila, som si uvedomila, že ja som riešila uh, emócie a proste keď som bola vyvedená nejakým spôsobom z môjho života niekým alebo niečím, nejakou situáciou, tak som to riešila jedlom. Hej, mhm, čiže jednak som aj priberala, mhm, hej, čiže to bol ďalšia vec. Ja som furt cvičila, chudla, proste cvičila, chudla, priberala, áno, proste, hej, mám nejakých 48 rokov a proste tá váha naozaj, že postupne, pomaličky, hej, že išla hore, nie dole, hej. Na áno, nejaký čas zase som to nejako dávala, hej, viacej som cvičila, dávala som si viacej pozor na to jedlo, ale potom v nejakej chvíli som zase zlyhala, hej, čiže to bol áno. taký kolobeh, ja tomu hovorím, že veverička v kruhu, takže ani s týmto som si nevedela poradiť, hej, že A ako. pomohla ti s týmto tá emočná podpora s Lenkou? Veľmi, ja som si uvedomila, že proste ktoré situácie ma vlastne vedia takýmto spôsobom dostať z tej koncentrácie a proste, Mhm, že som si to vedome uvedomila, že čo ja vlastne, aká je to situácia, čo áno, vlastne cítim v tej situácii a čo proste som robila a že áno, teraz nie, zmena, proste áno, áno. naozaj akože naozaj mi to veľmi pomohlo. Hej? Áno, čiže to Takže uvedomenie tam bolo. To je krásne. tam to uvedomenie, áno. Lebo ako náhle je tam uvedomenie, vy s tým viete pracovať. Ako náhle tam uvedomenie nie je, tak neviete s čím pracovať. Hej, takže som veľmi rada, že aj Lenkina členská sekcia, ktorú nájdete v mentoringu, ti krásne, krásne pomohla aj v tomto smere. Super, Evi. Tak poďme teraz na to, aké boli tie začiatky. Aké boli tie začiatky, akú si mala keto chrípku, či si vôbec mala, lebo nemá každý, hej, nemusí mať každý keto chrípku. No a kedy prišli tie prvé výsledky, ktoré ťa utvrdili v to, že naozaj ideš tým dobrým smerom a super, že som sa na to dala, si povedala. Tak ja som pociťovala tú keto chrípku, Mhm, nie v nejakej výraznej, lebo ja už som sa tak nízko sacharidovo stravovala predtým, mhm, takže takéto chrípka nebola nejaká extra. Také 2 dní som to tak super. výraznejšie pociťovala a potom, Mhm, potom, potom už to bolo super. Teda super, akože lepšie a lepšie áno, a lepšie. A áno. také tie 2 dní boli u mňa. Mhm, Hej, že nebolo to 6 až 8, ako si hovorila, ale tie 2 dní. A po tých 2 týždňoch už som proste, a takisto aj spánok, hej, aj spánok bol taký, že ja som prerušovane spávala, proste minimálne dvakrát som sa určite budela, mhm, hej, v noci.
A proste tak, že aj ten spánok po 2 týždňoch to tak mi Mhm. prišlo, že už som tak fajn sa cítila, hej, že Áno, akoby v tej ketóze bolo dobre. áno, Hej. super. Potom stále lepšie, 3 týždne už perfekt. A Áno. potom som začala vlastne cítiť po tých 3 týždňoch aj to svrbenie pokožky, Mhm. hej, to ihličkovanie vo vlasoch, tak to mi krásne ustúpilo. Super, Hej. super. Takže áno, Boli super. nejaké symptómy, ktoré sa ti zhoršili na tom Áno, začiatku? Hej, to je, jak sme áno, včera o tom áno. rozprávali, že sa môžu mierne zhoršiť tie symptómy, ale keď toto prekonáš, hej, prekonáte, tak to už bude len lepšie a lepšie. Ktoré sa Áno, ti ten zhoršili? bedrový klb Mhm, bol horší. mhm. Ja som najprv fajn, hej, a potom ako keby, neviem, tak zvláštne mi to prišlo, že lepšie a potom horšie, Áno, hej. áno, Aj cítila, že môžem cvičiť, hej, aj mhm, som, aj som proste začala, čo áno, som hovorila, že proste som chodila na dlhé prechádzky a aj som do toho trošku pobehla, mhm, hej, ale potom som začala cítiť, že nie. Hop, mhm, telo áno, povedalo nie, áno, takže oddychuj. som áno, aj vy ste Netrvá, to oddychuj. radili, Daj mi aj pokoj. vy ste nám to radili všetkým, Hej, že proste dajte tomu telu priestor na áno. regeneráciu. Tak som poslúchla a teda Bolo bolo to to už tak. lepšie, Hej. áno. A Áno, predpokladám, že to trvalo len niekoľko dní, lebo naozaj to zhoršenie netrvá dlho, hej. A áno, áno. trvá len niekoľko dní. Dobre, super. A potom vlastne povedz teraz, hej, ako sa máš, lebo aj mňa to veľmi zaujíma, či si ešte Evi stále v ketóze a ako sa ti darí v Áno. ketóze. Si super, teším sa, super, super. Len pre ostatných poviem, že táto skupinka skončila koncom júla. Hej? Čiže vlastne vy ste mesiac bez mentoringu a stále si v ketóze, takže paráda, teším sa. Ako je to teraz? Keby si mala porovnať teraz, dnešný, terajší stav s tým, ktorý si mala pred mesiacom alebo pred 2, tak ako to je teraz? Cítim sa už tak úplne normálne. Ja Stabilne, hej? akože Stabilne dobre. stabilne, Mhm. hej, stabilne dobre, proste, že necítim tam nejaké výkyvy alebo niečo. Áno, Proste už idem si v tých svojich kolajničkách a je mi dobre. Tak ako si hovorila, že stále lepšie a lepšie sa budeme v tej ketóze áno, cítiť, budete. tak presne toto aj Áno, ja pociťujem. A v podstate ja by som to nazvala ako taká masívna regenerácia toho áno, organizmu. Je ako keby áno, som sa dostávala do toho východzieho stavu proste môjho bytia. Hej? áno, Tak by áno, som to povedala. áno, Hej? Lebo ja si pamätám, že normálne ja som si hovorila sama sebe, že ja sa chcem dostať do takého stavu, ako keď som bola malé dieťa. mhm, Proste, že malé dieťa, ako malá som nikdy nič neriešila, nič ma mhm, nebolelo. Proste bola som plná energie stále, hej. Ráno som áno, sa zobudila do večera plný pohár energie, že jednoducho žiadne bolesti, nič, hej, áno, tam nebolo. áno, áno, Chcela som sa takto cítiť a v podstate taký stav som aj dosiahla. Hej, áno, takže to áno, som veľmi rada. A ja som bola už hneď na začiatku proste takto nastavená, keď som išla do toho 3-mesačného mentoringu, že jednoducho ja si to idem dovoliť, áno, tieto 3 mesiace áno, proste a samozrejme dlhšie, lebo chcela som si to vyskúšať, že čo hej, so mnou urobia proste tie 3 mesiace a áno. neopúšťam to, lebo jednoducho je mi dobre. Áno, ja som Hej, cítim sa presvedčená, dobre. ja som presvedčená, že keď si budeme písať niekedy november, december, tak mi napíšeš zasa, že niečo sa polepšilo. Som si istá, lebo toto sa mi zvykne stávať, že mi občas len tak samovolne napíšu klienti, ktorí ja veľakrát už aj zabudnem, hej, že boli mojej starostlivosti. Hej. Proste tých klientov je veľa, ale potom pozriem profilovku, lebo meno mi nič nehovorí a potom pozriem profil. Aha, že hej, čo sa mi marí a že Dorka, že si predstav, že mne už aj nechty začali úplne proste inak rásť, hej, a už aj vlasy a to proste sa stáva, hej, že po 6-8 mesiacoch, lebo to Áno, si toto som ti aj predstavte, ja povedala. áno, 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 áno. lebo to si Ponech to. predstavte Presne toto tak, som aj ja hovorila, že
A, konečne mi narastli nechty. áno. Lebo stále sa lámali. Áno, A ja áno, dosť akože pracujem v domácnosti a proste som vo vode a ja neviem čo. Čiže stále dolámané nechty, nedokázali mi naraz, aj furt som si ich áno, spilnikovala. áno, A teraz ich mám krásne, tvrdé a dlhé. áno, Takže áno. super. Lebo dievčatá, to si treba tak predstaviť, že vy keď začnete tú ketózu a začne tá autofágia, vlastne vaše bunky sa začnú opravovať, hej, regenerovať, recyklovať staré bunky opotrebované. Oni sa ako keby vyplavia, hej, a budú sa množiť tie zdravé. Čiže to je vlastne ten význam tej autofágie a preto je terapeutická ketóza tak veľmi účinná už za veľmi krátky čas, pretože ono v tej ketóze sa táto bunková recyklácia deje niekoľkokrát rýchlejšie, ako keby ste v tej ketóze neboli, respektíve tá bunková recyklácia sa vôbec neudeje, pokiaľ vy máte ochorenie. Neudeje sa to ani v noci, nedokáže telo regenerovať, pretože hasí tie zápaly. Hej? Čiže preto sú vlastne tie zlepšenia stále ako keby potom nové, intenzívnejšie a ono si to predstavte tak, že keď tá autofagia začne, tak ono sa začne opravovať možno ani nie je to najhoršie, čo máte v najhoršom stave, hej, ale telo si samo proste určí, čím začne. A ono nedokáže regenerovať celé telo naraz, hej, a už vôbec nie za 1 mesiac, 2 mesiace. Ale tie ako keby také tie najhoršie symptómy, ktoré vás trápili, tie naozaj ustúpia, hej. A potom presne príde na rad pokožka, hej, veľmi pekná pokožka. Môže sa stať, že niekomu trošku vypadajú vlasy, ale potom máte krásne, proste nehovorím, že hrivu, ale krásne vidíte, ako sa tie vlasy regenerujú a začnú vám rásť tie malinké, hej. A to isté sa deje potom s Áno, nechtami. presne. Moja mamina je kadernička a minule mi hovorí, keď mi robila mailír, že no, rastú ti vlasky, malé. Áno, no vidíš, Že- super. A pritom hej, ti možno No, povedali lekári, že budeš to mať doživotne a že možno raz budeš musieť nosiť parochňu. Hej, neverte tomu, keď vám niekto povie, že toto je doživotné. Neverte tomu, pretože nikto nemôže takú vetu vysloviť, lebo nikto nemá kryštálovú gulu. A je smutné, že vám to lekári povedia, pretože sú ľudia, ktorých to veľmi poznačí. A to myslím tak, že oni to budú nosiť v tej hlave. Hej? A proste príjmu chorobu za svoju. Lebo sú ľudia, ktorí proste je pre nich lekár nejaká autorita a príjmu to za svoje. A tam to nie je dobré. Už keď príjmete chorobu za svoju, akože nehovorím, že netreba prijať tú danú situáciu, ale netreba prijať to, že to budete mať doživotne. Hej, to proste život je krásny a vôbec nemusíte mať tieto strpčujúce symptómy doživotne, čiže nie. Keď máte odhodlanie, tak ako hovorí Euka, keď si doprajete tieto 3 mesiace, vy spravíte ten prvý krok k tomu, svojmu uzdraveniu, pretože žena sa začne liečiť už len tým, že si dopraje ten čas. Vy keď si doprajete ten priestor, hej, že budete s nami 3 mesiace, budete raz týždenne s nami na online kole, budete si prechádzať moju členskú sekciu, ten celý program, Lenkinu členskú sekciu a jej webináre, kde budete pracovať so svojimi emóciami, tak to je už ten prvý krok, že áno, dovolila som si. A keď vy budete v tejto energii, že áno, dovolila som si, tak sa všetko tak krásne poprepája a my tú energiu držíme tie 3 mesiace, hej, s vami. Že naozaj tu sa nebudete liečiť len na tej fyzickej úrovni. Hej, naozaj to treba zažiť. Hej, čiže nebudem o tom ďalej básniť, naozaj to treba zažiť. Keď počujete tieto príbehy, naozaj sú to úplne reálne uzdravenia. A ja vám potom ešte zajtra nahrám aj príbeh Majky zo sklerózou multiplex. A a tiež je to proste fakt pecka. Majka je na PSPčku 16 mesiacov, 16 mesiacov a s takým vážnym ochorením je nutné byť proste dlhodobo na PSP, ale však povie vám to v krátkom videu, ale Majka nechodila. Hej. Majka neartikulovala. Ja sa pamätám na všetky naše prvé konzultácie mala s manželom, hej, čiže ja som komunikovala s Milanom. Proste toto
vlastne ja som dneska od 15. postla ten link, takže tam nájdete Majku, hej. Takže to sú také transformácie, by som povedala, že naozaj to chytí človeka za srdce. Takže super, super Evi, takže som rada, že si v ketóze, veľmi rada to počujem. Veľmi rada počujem, keď mi proste píšu klienti aj po spolupráci, čo ja viem, že 8 mesiacov, že Dorka, dala som to 8 mesiacov, ja som úplne, že hviezda. Hej, to je proste také pekné, lebo naozaj to človeku dáva zmysel. Keď človek je dlhšie v ketóze, tak viem, že mu to proste ten celý mentoring a program dal zmysel. A to je vlastne cieľ, hej, celého toho mentoringu, aby sme vám uľavili od symptómov, aby sme vás naozaj nasmerovali, nepresvedčovali, lebo my nikoho nepresviečame, nikoho. Nikoho s ničím alebo o ničom nepresviečame, hej, ani v mentoringu. A my ukážeme smer, ale to, nakoľko to budete aplikovať, je už na vás. Ale vždy hovorím, že ten protokol je exaktne daný, hej. Čiže keď ho dodržujete na 100%, budete mať 100% výsledky. Proste neexistuje, že niekto nemá výsledky. Fakt nie, fakt nie. Dobre. Evi, takto na záver. Uh, Inak neverím, že máš 48 rokov, to ma teraz dostalo. Fakt, fakt. Naozaj. Že, čo? Naozaj. Ináč, ale mne ja neviem, 3 dní dozadu sme sa rozprávali s mojou dcerou, večer sme mali taký rozhovor a manžel mi hovorí aj s mojou dcerou. Ty vyzeráš na 30, no Áno, maximálne 35 rokov, že mňa policajti budú, hej, áno. že ma zoberú, Naháňaš. že obťažujem toto. Akože Neskutočne. hovorím, zase nepreháňajte to, lebo Nie, naozaj neskutočne dobre vyzeráš a tým, že ťa nevidím každý deň, tak viem porovnať. Vieš, viem to porovnať. mhm, A toto mi písala presne tá baba, ktorá je už 9 mesiacov, ale ona bola v individuálke u mňa. 9 mhm, mesiacov v ketóze, ona mi hovorí, že Domi, že ja si normálne nedávam make-up, lebo ja vyzerám horšie s make-upom. Hovorí, že ja vyzerám tak dobre, že ja mám proste jak detskú prdelku tú tvár. A toto tiež postupne, hej, sa dialo, že najprv sa trošku tá tvár zhoršila, mi písala, to bolo asi možno mhm. prvý mesiac a odvtedy, hej, že proste krásne vláčna pokožka a dievčatá, poviem vám ešte veľmi dobrú správu, že žiadna celulitída na zadku Žiadna. není. Žiadna. Ale že žiadna. Pretože všetky tie skraby, tie gely, tie rukavice masážne, neverte tomu, to je proste vnútorné, hej. To proste Áno. nič vás nezbaví celulitídy, len protizápalová strava. Takže toto vám tiež potvrdí každá jedna baba, ktorá je viac ako 3 mesiace na PSPčku. Ja som nemohla veriť, keď ja som pozerala do zrkadla na zadok, lebo ja som tiež bola v ketóze v lete. A ja, že oh my god, však ja tam nič nemám, hej. Ale ako náhle, poviem vám pravdu, ako náhle som prešla na umiernené PSP, už je to horšie, hej. Mhm. Čiže mne naozaj dáva zmysel byť v tých zimných mesiacoch na striktnom PSP a s touto skupinkou v septembri pôjdem do ketózy. Ja som sa rozhodla. Ja väčšinou zvyknem niekoľko týždňov byť v ketóze s každou skupinou a tiež som sa rozhodla, že teraz sa tiež dám do ketózy, lebo proste jednoducho mi to dáva, hej, takto väčší zmysel. Čiže potom, Evi, ani ty si ešte nezačala experimentovať s rastlinami, keď som to dobre pochopila. Ani nechýbajú. Nechýbajú. Hej, ani mne nechýba, Mne to, akože mne to zelenina. vôbec nechýba. Áno, Absolútne. Takže áno, dobre. Takže nie. Možno kalera by som si dala, ale Hej. Mhm. nejak teraz ani som nejak nerobila akože rodine, teda moja Mhm. dcera ide tiež týmto Super. smerom, Mhm. ale manžel s 2 chalanmi, lebo Mhm. mám 3 deti, tak oni sa ešte tak stravujú konvenčnejšie, Mhm. aj keď teda ja sa snažím, hej, ich proste Smerovať. smerovať. Áno, áno. A vlastne to moje varenie sa snažím, hej, Mhm. proste ich Áno, nejako ovplyvňovať, áno. ale tak ešte niektoré veci, To, napríklad to, manžel to, je to strašne treba, polievkový, treba čas. strašne, Hej.
no, strašne polievkový, takže Mhm. robím tie zeleninové polievky, hej. Ale teraz toho bolo tak menej v lete, že som ich nerobila. Je to skôr také, tie polievky sú skôr také na zimu, Áno. takže ten color up, to viem, že to ma asi bude lákať. Ja tiež ako náhle už proste sa začne zima a chladnejšie počasie, tak si robím vývary, hej, už pravidelnejšie. Takže vývary inak môžete, hej, v mentoringu a na protokole, to hovorím len tak by the way, lebo možno to nevie každý, ale zo začiatku nie viac ako 2 deci. Hej? A, a to potom vysvetľujeme v mentoringu, že prečo. Dobre, a dcérke, ako sa darí? Hovoríš, že dcérka je s tebou na tomto. Mala nejaké problémy? A keď áno, aké má teraz výsledky? Uh, ona, ona je, ja by som to tak povedala, že ona je na umiernenej. Nie, Mhm, ona není na striktnom, mhm, hej. mhm, Ona je športovec a mhm. ona si nevie predstaviť, že by proste Nejedla hej, že by sacharidy. úplne, nie, proste, že by sa úplne vzdala tých sacharidov. Ja neviem, ona hrá beach volejbal Mhm, a proste keď príde po zápasoch, hej, že má celodenný zápas, teda zápasy niekoľko, tak proste príde taká akoby vyflusnutá a žiada sa jej proste mhm, aj to ovocko, hej, tak jej robím, napríklad jej robím banánovú dreň, jej robím, mhm. alebo Áno, teraz som áno, jej aj melónovú dreň áno, robila, hej. áno, áno, Takže proste také akoby doplnenie toho mäska s tým tukom, tak potrebuje. Alebo si dá nejakú zeleninu, áno, hej, z tých povolených. Takže ju som tiež takto edukovala. áno. A ešte si nevie predstaviť, že kávu, že sa vzdá kávy. Takže ona Hej, má ešte tam hej. aj tú kávu Áno. do toho. Ale to u každého dozreje alebo proste nedozreje. Ale keď si jej to stav nevyžaduje a nemá nejaké vážnejšie ochorenia, tak ona v podstate môže prosperovať na umiernenom PSP. Hej, to striktné Ona PSP. sa vyliečila sa z mala exém. Mhm. Um, takže to úplne jej vymizlo, ale keď si dá, ja neviem, ja neviem, že je mimo domu a dá si, ja neviem, kuracie mäso Mhm. napríklad, alebo proste koreniny, hej, že nemá úplne to čisté mäsko, aj len so solou, tak proste niekedy to cíti, že Áno, normálne sa jej... áno, Minule, reaguje. čo mi to hovorila? Že nejakú kokosovú vodu alebo niečo si dala, Áno, čo teda dlho nemala a áno, proste exém hneď jej mhm. začervenal. Hej? Áno, Čo mala na ruke dlhodobo, čo mala proste áno, exém na ruke, tak takto áno. sa jej to prejaví. Keď, Hej? keď má hneď prejav po zjedení nejakého jedla, tak je tam priepustnosť, hej, že nie je zaliečená. Čiže ono sa cíti dobre, pretože to nie je, hej, to, čo nemá, tak sa cíti dobre. Áno, Ale áno. ako náhle zje niečo a má reakciu, tak je tam tá priepustnosť, lebo keď je človek zaliečený, napríklad zoberme si teba, hej, ty keď si Mhm. zaliečená a išla by si do nejakej reštiky, nevieš zdroj, ale dáš si steak, alebo dáš si proste poviem zemiaky, alebo povieš si, že dneska si dám zemiaky, tak ty nebudeš mať reakciu, hej, lebo si zaliečená. Ale keby si to jedla 4 mesiace, tak už by sa ti mohli vrátiť nejaké tie známky toho, hej, tých predošlých nejaké symptómy, pretože jednoducho to telo je tak čisté, že ono na to bude reagovať, hej. Áno. Takže tak, dobre. A čo by si Evi? Ja by som povedala tak, že ona je skôr taká karnivór, hej, Áno. to karnivór. Aj keď ona si stála akože aj uh, proste váži tie veci, hej, Mhm. že si to tak nejak sleduje, že koľko toho zje, Mhm. hej, takže je to také, no, že u nej. Pri exémoch je zásadné vyradiť mliečne výrobky. To je úplne alfa omega. Pokiaľ sa nevyradia mliečne výrobky, tam ten exém sa bude navrácať. Hej, Áno, lebo, to vyradila hej. úplne. No, tak potom tam to je z 80% z mliečných, vieš, tá Mhm, prípustnosť. mhm, mhm. Dobre, Evi, dobre, tak ja som veľmi rada, že sa ti to darí aplikovať aj do rodiny. U nás sa to tiež takto udialo, hej, pretože netreba tlačiť na rodinných príslušníkov. Nie, netreba na nikoho tlačiť, nikoho presviečať. Ono, keď uvidia tie výsledky a uvidia vás šťastné,
hej, lebo proste tá rodina to vníma, hej, že ste proste iná, že ste šťastnejšia, nemáte symptómy, neberiete lieky, tak tá rodina sa pridá. Hej? A potom vlastne ľudia sa pýtajú, že jak dobre vyzeráš, a keď potom poviete, no lebo jem toto, joj, a to neublíži si. Ale predtým ti povedali, hej, práve predtým ti povedali, že jak úžasne vyzeráš, ale keď povieš, že čo ješ, Áno, áno. hej, to milujem, tieto reakcie, ja už sa tak bavím na týchto veciach. No a veľakrát sa inak ženy stretávam aj s tým, že že sa trošku stiažujú tie ženy, ktoré sa naozaj krásne liečia a vyliečia, že ale okolie ma nepodporuje. Najbližší áno, ale že proste nejaké kamarátky ma nepodporujú a že ma dávajú dole a tak. A ja vždy hovorím, že dievčatá, ono, kto vás má rád, tak ten sa bude tešiť z vašich výsledkov. A vôbec nebude riešiť, že čo ješ a prečo to ješ a prečo to robíš. Ale bude ťa podporovať preto, lebo ťa má rád. A tí ľudia, ktorí sa budú pri tebe, lebo ty si už proste vyliečená, ty máš úplne inú energiu. Človek vyliečený, zdravý, šťastný a spokojný má úplne inú energiu a s tou energiou nebude každý rezonovať. A je to prirodzené. Hej? Čiže môže sa stať, že tak, ako sa bude meniť váš život, vaše zdravie, tak sa bude meniť aj to okolie a možno niekto sa ako cibula odlúpe a vôbec potom nesmute. Ja som si tým tiež prešla a prišla som na to, že to bolo úplne prirodzené a malo sa to stať. Hej? Pretože ja, keď som bola šťastná, že ja som zdravá a ja som prišla do nejakej komunity, v ktorej som bežne bola proste s dievčatami a ma proste začali dávať dole, že jaká som chudá a že určite mi niečo bude. Oni sa netešili z toho, že ja som im hovorila, že ja nemám žiaden symptóm. Oni riešili len to, hej, že tú zmenu, že prečo, na čo, hej. Takže preto hovorím, že a ja sa s tými ľuďmi už vôbec nestýkam, hej. A viem, že tým, že som sa vydala na túto cestu, sa mi ďalšie krásne vzťahy prišli mi do života, hej. Prišli mi do života proste práve e, krásne spolupráce, hej, napríklad Lenka. Hej? Čiže naozaj vám tak z úprimného srdca vravím, že vôbec neriešte okolie. Vôbec. A vôbec to s nimi ani neriešte, pokiaľ to necítite, hej. Lebo naozaj hlavné je, aby vás najbližší držali. Hej. To je podstatné. A tí ostatní sa naozaj pridajú. A potom sa taktiež pridali takí ľudia, o ktorých som ani netušila, že by sledovali, hej, napríklad tú moju cestu alebo uzdravenie. Takže toto sa môže tiež udiať a je to veľmi príjemné, lebo každá zmena donesie so sebou nové zmeny. Lebo to je proste o tej energii. Hej? Vy keď začnete už menej uvažovať o symptómoch, vy už nestávate s tým, že vás niečo bolí, nestávate s tým, že potrebujete si zobrať tabletku, ale stávate s tým, že wow, cítim sa ako keď som mala 20, hej, tak tá energia je iná. A nebude s tým každý rezonovať, lebo niekomu bude chýbať to, že sa sťažujete. Verte mi. Niekto vás bude chcieť vidieť, počuť, sťažovať sa. Hej? A ty to proste neprekusnú. Takže aj toto sa môže udiať. A to len tak na margo toho. Evi, čo by si povedala dievčatám, ktorí koketujú s myšlienkou vstúpiť, ktoré rozmýšľajú, či vstúpia teraz v septembri, ale majú ešte nejaké pochybnosti? Aký message by si im teraz online odovzdala? Uh, Netreba váhať, proste treba do toho ísť, treba si to vyskúšať na vlastnej koži. Najlepšia skúsenosť je vlastná skúsenosť. Súhlasím. A ja za seba môžem len potvrdiť, že u mňa sa udiali také veci, čo ešte som ani nepovedala, hej, ale je ich o mnoho viac, ako sme si tu teraz rozprávali, Áno, hej. Takže vstávam po 5-6 hodinách spánku, hej, 5-6 hodín spím, čo je teda oproti, predtým som spávala 8 hodín a nevedela som sa vykopnúť z postele, hej, áno, stále som áno, mala pocit, že ešte potrebujem dospať, nespím 5-6 hodín, vstanem okamžite, otvorím oči, stanem áno, na rovné nohy áno, a fungujem, do večera mám áno, stabilnú energiu, vôbec nemám také pocity, že by som si mala oddychnúť cez deň. áno, Hej, že pospať ako predtým, že nejakého šlofíka si hodiť. áno. Plný pohár energie
je stabilný po celý deň, takže Áno, nenávidíte. toto môžem Dovolte si to, je to áno, super. áno, treba Je si to to super dovoliť. zažiť. Áno. Ďakujem pekne. Keby mal niekto otázky, tak máme tu priestor. Hej, neviem, či už každý A vyčerpal. ďakujem veľmi pekne za to, Domi, Áno, že si tento program vytvorila a že proste naozaj, že tie 3 mesiace to trvalo. Super. áno, áno. A s láskou, vďačne. Lebo A, ten program, super je to proste takú dlhú dobu, že si to áno, naozaj človek osvojí, že to v podstate dostala som to ako keby do krvi, hej, áno, a ja už, to je ako keď sadneš do auta, proste ideš niekam z bodu A do bodu B a jednoducho nerozmýšľaš, hej, áno, jednoducho áno. jeme toto, tak jeme toto. Áno, Proste je áno, to presne, super. presne. Tá už proste si to osvojila ako životný štýl a to je cieľ. To je cieľ. Mne to tak intuitívne prišlo, že to musí byť 3 mesiace, pretože ja som si ty prešla a mne nestačili tie 2 týždne. Hej, a je po mesiaci, ja som Áno, bola podľa mňa je to sama. málo. Ja som Áno, sa áno, cítila sama, ja som nemala vtedy komunitu, hej, čiže všetko, čím ja som si prešla, áno, čo som ja postrádala na svojej ceste, som chcela vlastne dať do toho programu, aby to bolo dostatočne dlhé aj pre tých, ktorí začínajú z konvenčnej stravy, pretože im to môže trvať o niekoľko týždňov dlhšie, ale aj tí sa bez problémov dostanú do ketózy a naučia sa robiť tú ketózu. Čiže áno, 3 mesiace mi prišli také úplne, že mi to sadlo, hej, jak áno, zad áno, je to na super. šterbel. Môžem potvrdiť. Takže tam naozaj preto. No a vytvorila som ho, pretože ale ja som si to nemohla nechať pre seba. Proste to, ja som tiež prešla takou zmenou a transformáciou, že som si povedala, že to musí robiť niekto aj tu. Nemôžu to robiť len v Maďarsku. A Áno. oni sú síce akože veľmi, majú dobré meno, len nevie o nich, málo ľudí vie o nich. Hej, čiže k Mhm. palomedicíne sa dostane Áno. človek, ktorý naozaj fakt akože hľadá tie informácie dlhšie, hej, ale možno nevie o nich každý, ale oni zase majú iný cieľ, hej, inú prácu, iný spôsob práce, ale to, čo robia, je obdivuhodné. A medzi tým môžete písať otázky, ak niekto má, dobre? A Takže super. Ďakujeme veľmi pekne za toto. za málo vďačne. A ja verím, že sa mi podarí na budúcu Veľkú noc 2026, niekedy v apríli, zavolať sem palomedicínu na východ. Lebo väčšinou chodia do Sálky. Tento rok neboli Mhm. vôbec, ale ja som Áno, vybila východ. Takže super. teším sa na nich a verím, že sa tam stretneme. Dobre, ak je to všetko, Evi, ďakujem ti krásne, že si prijala pozvanie. Ja naozaj, akože nemôžem s teba, lebo fakt vyzeráš fantasticky. Pozdrav A mám. ja ďakujem za tvoje pozvanie a rada som zdieľala môj príbeh. Ďakujem, A ďakujem, keď Evi. niekomu pomôže, tak budem veľmi rada. Áno, určite áno, lebo určite aj tebe pomohol nejaký príbeh, nie? Lebo, lebo, Áno, lebo presne. viem, že aké to A je naozaj. ešte Áno? tá sila Áno, skupiny bola pre mňa super, že sme išli proste, že sme boli na jednej lodi a áno, že sme si proste áno, tie príbehy zdieľali, to bolo naozaj super, áno. inšpiratívne a proste ma to hnalo dopredu ešte viac. Áno, áno, si predstavte, že vlastne tie skupinové coachingy prebiehajú takto, ako sme tu, ale každý tam vlastne je s nejakou tou buď autoimunitou alebo s nejakým chronickým ochorením a sme na jednej lodi. Áno, a my tam udržiavame ten priestor a je to uzavretý, bezpečný priestor pre vás. Takže s radosťou, Evi. Pozdrav manžela. Ďakujem, pozdravím. Pozdrav deti a nech sa darí, Ďakujem, Evi. A pokračuj, lebo fakt akože vyzeráš úžasne. Pokračuj. ďakujem veľmi pekne. Ahojte. Krásny večer Ahojte. ešte prajem každému.